V sobotu 14. decembra sa konal už 29. ročník medzinárodného cestného behu Hodonín-Holíč-Skalica. Obľúbené atletické podujatie sa teší mimoriadnemu záujmu, o čom svedčí tohtoročných 406 zapísaných pretekárov z Čiech a Slovenska i ďalších krajín Európy. Borcov oficiálne privítal pri Hodonínskej radnici starosta Libor Střecha, ktorý zároveň odštartoval tieto tradičné predvianočné bežecké preteky. Ja vám prejú úspešný závod 29. ročný medzinárodný cestný beh Hodonín-Holíč-Skalica je pred nami. Pripravte sa! A závod je odstartoval. Myslím, že to bude vyzať 400 pešcov, ktorí dnes prišli tady na námestí. V prvej polovici trate sprevádzal bežcov nepríjemný dážď a vietor. Viacerým, iba naľahko oblečeným, toto počasie viditeľne neprekážalo. Pred Holíčom sa pole pretekárov roztiahlo a do čela sa s výrazným náskokom dostali dvaja ukrajinský a jeden český borec. Tesne pred Skalicou sa porade premiešalo a do cieľa ako prvý dobehol Ukrajinec v drese Demolexu Bardejov Oleksandr Matvíčuk. Dosiahnutý čas 38 minút a 23 sekúnd mu zabezpečil absolútne prvenstvo. Obhajca minuloročného titulu Jiří Homoláč z Univerzity Brno dobehol so stratou 36 sekúnd na druhej priečke pred ďalším Ukrajincom Sergijom Rašupkinom. V kategórii žien zvíťazila Katarína Pejpková z obal servisu Košice s časom 46-45. Svoje zastúpenie mali opäť aj atleti Holíča, ktorých 24-členná účasť bola v doterajšej histórii tohto behu najvyššia. Zo šiestich bežcov AK Junior bol papierovo najväčším favoritom Tomáš Skala. Zlepšiť si z predchádzajúcich rokov osobné výkony, no a určite by som chcel zamieriť na nejaký čas okolo 43 minút a lepšie, no. Ak by sa podarilo. Počasie je fajn, pokiaľ nebude fúkať nejaký silnejší vietor alebo viacej pršať, tak myslím, že fajn. Tomáš Skala zvládol trať dlhú 12,5 kilometra za 43 minút a 3 sekundy. Ako najlepší holícky bežec obsadil skvelé 11. miesto v absolútnom poradí a celkovo 9. priečku v kategórii mužov. Druhý najúspešnejší Holíčan v drese AK Junior, Ondrej Marenčík, dobehol na peknom 14. mieste. Výborný výkon podal aj jeho oddielový kolega Pavol Riečický, ktorý v kategórii juniorov obsadil 7. priečku. Z holíckého tímu dosiahla najlepšie umiestnenie Renáta Nosková. S dosiahnutým časom 58-53 vybojovala v celkovom poradí žien výborné 10. miesto. V súťaži družstiev zvíťazil obal servis Košice pred AK Kroměříž, ako tretí sa umiestnil AK Junior Holíč. Jeho bežci dosiahli najlepšie výsledky v doterajšej histórii behu Hodonín-Holíč-Skalica.